Neodchádzaj, Florencia. Počkaj na svoje dieťa, už tu bude. Prosím ťa, neodchádzaj. Poboskaj ho za mňa, Miranda. Nie, Florencia, vydrž to, prosím. Vydrž, prosím. Vydrž to. Neodchádzaj, Florencia. Florencia, počkaj. Počkaj, Florencia. Tvoj synček. Je to tvoje dieťa. Máš tu synčeka. Priniesli nám dieťa. Je tu naše dieťa, láska moja. Florencia. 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 Prosím, Florencia. Nie. Florencia. Nie, prečo? Prečo? Florencia. Florencia. Teraz sa s tým treba už zmieriť. Nestihla vidieť svojho syna, otče. Neviete, ako ma to boli. Veľmi. Nemyslí už na to. Len si ubližuješ. Prečo? Prečo sa nám to všetko deje? Prečo nemôžeme byť šťastní? Najskôr Tomasa. Potom môj ocko. A teraz Florencia. Prečo mi Boh berie tých, čo mám najradšej? Teraz nie je vhodná chvíľa, aby sme o tom hovorili. Keď sa vrátime, dám ti niečo, čo ti nechala Florencia. Čo je to? Je to list. Predpokladám, že všetky tvoje otázky tam budú zodpovedané. Florencia. Florencia. A ju mi vzali. Vzali všetko. Všetko. Dôležité je, že sme teraz spolu. Dostaneme sa z toho, sľubujem, láska moja. Nevrav mi, láska moja. Ani neviem, čo pre teba som. Musíme sa porozprávať o mnohých veciach. Potrebujem ešte čas. Musím si dať do poriadku život. Uvidím, čo spravím, ako to prekonám. Nechcem myslieť na nič iné, okrem toho, ako pomôcť sestrému synovi. A chudákovi Fabriciovi. Chod za ním. Je úplne zničený. Jeho svet sa zrútil. A nikto to nevie pochopiť lepšie ako ja. Prosím ťa, Bože, zbav ma tej hlúpej a neopodstatnenej myšlienky. Požehnaní sú chudobní,
pretože im patrí kráľovstvo nebeské. Požehnaní sú tí, čo plačú, pretože oni budú utíšení. Požehnaní sú tí, čo sú hladní a smední, pretože oni budú síti a napojení. Požehnaní sú tí, čo majú čisté srdce, pretože oni uvidia Boha. Ak si niekedy veril, že uvidíš Boha, zabudni. Počul si Santiaga. A kto vie? Ja ešte mám malú nádej. Ale ty? Koľko mŕtvych máš na svedomí? Pane, prosíme ťa, daj večný odpočinok tvojej dcére Florencii. Príjmi ju k sebe a daj jej pokoj večný. Počúvaj si ju pod nami. Nie, nemôžem. Chcem odísť s ňou, Miranda. Nemohla ani vidieť nášho synčeka. Nie je to spravodlivé. Prečo, Bože môj? Prosím ťa, nehľadaj vysvetlenie tam, kde nie je. Ak chceš, zostaň. Ale daj mi malého. Nie.